pomáham troška ocinovi, vypilujeme tu nejaké stromy, čo máme, kúpil nejaké nové, takže vysadíme namiesto takýchto nejakých starších, chorých a podobne. Tak pomôžeme s takto traktoríkom, nech nám to vyťahne, odpílime korene, zasypeme jamu a sem vedľa niekde pôjde potom druhý stromček. Aký sem pôjde stromček? Nepôjde určite do tej istej jamy, lebo tu je medzera, takže pôjdu sem nejaké na vysokom podvidíku, buď sem dáme nejakú jablonku, alebo kúpil som nejaké liesky, takže pravdepodobne buď sem liesky, áno? Lieska, alebo mandla. Mandla? Áno. Fíha, dobre. No, toto dáme na bok. Počkaj, nech to tento mladý nedláme. Dobre. Ja už je to vysoko. Aha, už sa mi to tam ťažko. Dobre, tak potiahneme vybereme a vytrhneme úplne z jamy a potom hotovo. Lebo kúpim nové, máme tu, budú rodiť a takto budeme sa pomaličky o ne starať. A tento hovorí, že tiež takto suchý? Áno, hen tam hore, hen to je suché. A toto je všetko slivky, ktoré majú šárku a proste plody sú malé. Hen tam vidno, tam asi aj deteľ to už ďobal, že to už bolo tam nejaké Hen tam je suché, toto tu je suché, táto strana, hen tam je troška, takže... Treba dať nejakú takú poriadnu odrodu, lebo toto... Tak ja som kúpil, všetky som kúpoval takéto. Toto tu rastie a potom to zhodí žení, no dobre. Hen tie som zachovával tak, že som nechával tieto odkopky, ale ako je to tiež taká, že... To je tiež také pláne, nie len také akože... No, takže dáme túto alebo hen tú, kedu chceš? Alebo obidve. Nie, jedno. Povedz, vyber ty, že ktorú teraz, alebo či to nejako postupne, alebo teraz naraz, že koľko máme tých stromčekov? Máme 5 stromčekov, ale kúpil som myslím, že asi iba jednu slivku, dve mandle a nejakú jablonku, takže tento tak ako miešať nejako, aby to tu bolo, vieš. Takže keď nám dá jedna slivka toľko, čo nám dajú 4 a tak ako načíname takto za stromov. Skúsime si toto najprv zobrať a dáme to na bok úplne. Nech nám to tu nezavadzia. Tak, opatrne, dobre. Tak, tu sa teraz zvrcneme. Dočiahni! Dočiahni, poď. Dám preč konáre. Bá, takto prejde po nich asi. Môžem prejsť? Ešte kúsok? On piluje. Ešte poď. Môžeš. Máme si Bčko, pomaličky pôjdeme. Hop. Môžem? No. A je to. Dobre. Toto necháme tu. A môžeme ísť teraz píliť, upratovať a tak. Narobili sme si robotu, tak si to môžeme ísť upratať.
viem. Vidím, že je nová lišta. Sme nešla takto opapiliť, aby sme to vedeli zobrať dopredu. To tu jasne necháme. Tak. No pekne. Výborne. Dobre. Ja som zapichol, ja že voda tu rastie. Ty brďo! Vybral som sa ešte takto podvečer zabrániť lúky troška, vyrovnať ich, kosíme také rôzne záhrady. Tuto od susedov. Tak reku, že troška to vyrovnám, aby to bolo tak na poriadku a nech potom aj ten mach sa troška potrhá a snáď bude krajšia tráva. Pekný západ slnka. No poď! No séru závozník! Teba som ako dlho nevidel. No poď opatrne. No čo, dobre to ide? Chvíľočku, toto rýchlo robí, vieš. A toto je sused. Tak toto troška počešeme, aby sme potrhali aj ten mach, čo tam rastie. No aby sa tak troška prezdušnili, potrhali tú trávu, vieš. A potom bude lepšie rásť. No a potom budem balíkovať aj, že? To pôjde čas. To ja, super je tu. Ježiš, zase budem. Ľubí behať takto po humne, Havino? No on chodí len za mnou, ona ma teba zvládá. Jaj. A skadiaľ všetkého stadiaľ? No, ešte raz prejdeme hore. Na prázdno dole. A tu si tiež ulovil. Tam som urobil, hej. Ja som to nešiel, to hneď nevidno, kde som už spravil, čo? A tuto asi. Áno. Lebo keď tam
zaješ tu, tak hneď zabudneš. No, veru. A už uteká. No dobre, hýbaj za ní, lebo už idem, už som to spravil všetko. Dobre, stoj. Dobre, postojím ti. Dobre, tak ahoj. Nezbedníci. Tu som teraz už na poslednom poli, no, poslednej lúke. A tuto som to mulčoval asi na jeseň, nepamätám si ani, ale krajšie to vyzerá, keď to takto spravené. Kúkajte. Troška vlastne potrhám tie korienky, ten machák tam nejaký je a tým, že vlastne prezdušním tú trávu, tak by mohla potom lepšie rásť. Alebo aspoň kvôli tomu sa to robí.